Dobrý deň, sme kapela Retorify z Košíc, zo Zbarci skúšobne, čo 4 električka tam chodí a pozývame vás na Mastal TV 2011 Summer Beach, čo sa uskutoční 15. júla a budú tam aj SBS-kari, ktorí vás ochránia pred fanúšikmi vyskakujúcimi na pódium a bude dať sa tam aj kúpať, kúpať vo vode. Áno! Máme pre vás dve správy. Prvá správa je... A druhá správa je... Jedu na koni, jedu na koni, jedu na koni.